Nike Handball Extraliga pokročila do vyraďovacích bojov. V úvodných zápasoch semifinále bodovali domáce týmy. Tatran Prešov, ktorý v základnej časti nestratil ani boda, je suverénnym ašpirantom na titul domáceho majstra. Podľa predpokladov zdolal HK Košice, a teda tým zo štvrtej priečky tabuľky po základnej časti 32-18. Na prvý gól však oba týmy v Tatran Handball Arene čakali až do štvrtej minúty, keď skóre otvoril Liňares. Košičania, hrajúci s ľahkosťou, však neznervozneli ani pri stave 2-0. Naopak šnúrou troch gólov, o ktoré sa postarali Šiška s Marošom Balážom, dokonca viedli 3-2. Následne ale prišiel pôst. Liptákovci neskorovali zásluhou kvalitnej obrany a famózneho Kolodetyho v bráne dlhočíznych 11 minút, čo Golužovci využili na trhák 7-3. Karta sa ale obrátila po vylúčení Michalku a 4 góly hostí v rade, ktoré si podelili Guzi, Erik Ľoch a Tumidalský, znamenali vyrovnaný stav v 24. minúte 7-7, čo nenechalo chladným Slavka Golužu a ten zareagoval oddychovým časom. Po ňom nabehol na palubovku vyhecovaný Tatran, ktorého hráči nasúkali v priebehu 6 minút Košičanom 7 gólov. Pri chuti bol najmä 5-gólový Pačeko. A keďže súper odpovedal iba presným zásahom Matúša Hriňáka, do šatny odchádzali týmy za stavu 14-8. Domácim v druhej časti vyšla najmä 10-minútová pasáž od 40. minúty, v ktorej ušli zo 17-11 na 25-12 zásluhou kvalitnej obrany a rýchlych gólov, pričom v závere sa nenechali zahambiť ani mladíci v prešovskom týme Tomáš Fech a Jakub Kravčák, ktorí dovedna zaťažili konto súpera 4 presnými zásahmi. Tatran napokon zdolal nováčika HK Košice 32-18. Ujal sa vedenia 1-0 v sérii a v stredu sa opäť v Tatran Handball Arene, nakoľko domovský stánok HK nespĺňa stanovené kritériá, stretnú súperi v druhom semifinálovom meraní síl. Vyrovnanejší semifinálový duel odohral druhý celok tabuľky s tretím po základnej časti, a teda Považská Bystrica s Košickými Crows. Zverenci Václava Straku sa zahryzli do svojho súpera hneď od úvodu, no výraznejšie odskočili až v 16. minúte. Po štvorgólovej šnúre Tomáša Vala a krídel Briadku s Ivaniciom a najmä neuveriteľne smolnej koncovke Košičanov, ku ktorej výraznou mierou prispel skvelý brankár Kovačin, viedli domáci 8-4. Crows sa však nevzdávali, strelecky ťahaní najmä štvorgólovým Hruščákom a Romanom Pechom. Po presných zásahoch Hozmana a Hruščáka sa priblížili na 13-11, no pri návrate do obrany Košičania prišli o Patrika Hruščáka, ktorý za tento zákrok na pivota Valáška dostal okamžitú červenú kartu a následne modrú kartu, čo znamená zápis a aj disciplinárny trest, čo pre Crows z hľadiska ich kľúčového hráča nevyzerá vôbec dobre. Celkovo udelili v tomto dueli rozhodcovia 16 dvojminútových trestov, čo znamená, že 32 minút hral niektorý z tímov v početnom oslabení. Napriek diskvalifikácii ich kanoniera dokázali Košičania znížiť na polčasových 13-14 zásluhou spoľahlivého Pechu. Krátko po zmene strán vyrovnal opäť Pecha na 14-14 a na 16-16 vyrovnával na začiatku 35. minúty nestarnúci hrajúci tréner Radoslav Antl. Po sérii troch gólov však v 46. minúte Považsko-Bystričania odskočili na 23-18 a 5-gólový náskok si udržiavali pomerne dlho. Hostia však zbrane neskladali ani necelé 3 minúty pred koncom. Dvoma presnými zásahmi Romana Pechu sa priblížili minútu a pol pred koncom riadneho času na 2 góly, ale nasledovalo vylúčenie Antla a v zápätí aj domáceho Guardiana. A bol to opäť Pecha, ktorý zo sedmičky strelil kontaktný gól. Vrany už na vyrovnanie nemali dosť času, a tak po tesnom víťazstve 28-27 sa Považská Bystrica ujala vedenia v sérii 1-0. Semifinálový zápas s poradovým číslom 2 je na programe v stredu na palubovke Crows. Ani mužstva, ktoré sa napokon do najlepšej štvorky nedostali, niektoré mimoriadne tesne nezaháľajú. Týmy na 5. až 8. priečke tabuľky po základnej časti rozohrali súboje o ligový pohár. V prvom kole boli úspešnejší, rovnako ako v play-off domáci. ŠKP Bratislava držal opraty súboja s Hlohovcom pevne v rukách od začiatku. V 9. minúte viedol, strelecky ťahaný Birdahičom a Mikécim už 5-1. Hlohovec odpovedal ostro strelcom Rakúsom a skúseným pivotom Tomášom Mažárom, ale domáci si neustále udržiavali spoľahlivý 5-gólový náskok, ktorý po sérii 4 presných zásahov Modrovského s Mikušom a Radkovským zveladili v 22. minúte už na 9-gólový. Hosťom sa darilo odpovedať sporadicky, najmä Jurajom Briadom.
poriadkom, no polčas vyznel v prospech HKP jednoznačne 18-9. Hosťom sa podarilo v 37. minúte po vylúčení Bartoviča šnúrou troch gólov znížiť na 22-16, ale v ďalšom priebehu už Bratislavčania nedovolili svojmu súperovi dotiahnuť, keď dominovali v obrane i útoku. Strelecky sa najviac darilo 7-gólovému Mikecimu s 5-gólovým Radkovským, hosti ťahal už tradične Juraj Briadka, autor 8 presných zásahov, z toho 4 zo sedmičky. 4 góly ešte pridal pivot Tomáš Mažár. Po triumfe 33-24 si HKP pripísal do tabulky ďalšie 2 body, pričom 3 si preniesol zo základnej časti a naďalej zostáva na jej čele. Podstatne vyrovnanejšie bolo regionálne derby medzi Novými Zámkami a Šalou, v ktorom sa týmy vo vedení striedali. Hneď v úvode nepremenil skúsený Vatkerty sedmičku a následne otvoril skóre zápasu Mário Prevaj. Domácim sa podarilo streliť prvý gól až v 7. minúte zásluhou Mikuláša Kučeru a druhý zaznamenal Tylandy ako odpoveď na presný zásah hosťujúceho pivota Andreja Petra. V 21. minúte však Zámčania 3 gólmi v rade už viedli 8-5, hnaní tradičnými kanoniermi Kučerom s Tylandym. Šali sa podarila trojgólová šnúra v závere polčasu zásluhou Bogára a Lužicu a do šatní týmy odchádzali za nerozhodného stavu 11-11. Tomáš Bogár v úvode druhého dejstva poslal hostí do vedenia, no po odpovedi Filipa Juhása bolo opäť vyrovnané. V 39. minúte po dvoch Krajčírových presných zásahoch odskočili zverenci Petra Spornýho na 2 góly a o 3 minúty neskôr Dévaj zvýšil dokonca na 4. Hostia zásluhou štvorgólovej série v 45. minúte opäť vyrovnali. Bolo jasné, že víťazom stretnutia bude ten, komu zostane v závere viac fyzických síl. Od tohto momentu na 2 góly Novozámčanov dokázala Šala odpovedať len jedným, a to rozhodlo. V domácom drese sa strelecky najviac darilo 6-gólovému Kučerovi s 5-gólovým Dévajom, v drese hostí exceloval 9-gólový Tomáš Bogár, ktorý premenil 5 sedmičiek. Nové Zámky vyhrali nad Šalou 28-24 a v tabulke im patrí druhá priečka, obod za bratislavským HKP, tretia je zatiaľ Šala a štvrtý Hlohovec.